Ako si určiť farebný typ v domácich podmienkach. K tomu vám chcem dať také dva veľmi jednoduché a rýchle tipy. Prvý z nich je, že na mojom blogu www.supervizas.sk nájdete množstvo článkov práve o farebnej typológii a nájdete tam aj článok o tom, ako odhadnúť svoju farebnú teplotu. Sú tam aj ukážky farieb, ktoré si môžete prikladať ku tvári a pozorovať, ako vaša tvár reaguje na tie farby. A sú tam práve znázornené na obrázku také dvojice farieb, kde jedna je vlastne chladná a druhá je teplá. A vďaka tomu vy môžete pozorovať tie rozdiely, ktoré tie farby spôsobujú vo vašej tvári. Pretože vlastne pri tom určení farebného typu ide práve o to, že či už ten konzultant alebo vy v domácom prostredí si položíte ku tvári, pod tvár, ideálne v nejakej väčšej ploche, čiže treba od krku po prsie, nejakú väčšiu plochu nejakej farby a pozorujete, čo tá farba zrobí s vašou tvárou. Hej? Pretože každá tá farba vlastne hádže určité farebné odrazy do vašej tváre a spôsobuje efekty na vašej pleti, na vašich očiach, aj na vašich vlasoch. A práve to pozorovanie, čo to s tou tvárou robí a vnímanie rôznych jemných nuansí a jemných detailov popisujem aj v mojej knihe, ktorú vám aj ukážem, mám ju tu. Kniha sa volá Odhaľte svoje farby, farebná typológia v praxi. Nájdete ju online na Martinusoch oboch, na českom aj slovenskom, ale nájdete ju aj v knihkupectvách naživo. Videla som ju aj v Pantare, proste keď pogooglite, volá sa Odhaľte svoje farby, nájdete, alebo pod mojím menom ju môžete nájsť. A tam vlastne je presný postup, ako to urobiť. Tiež sú tam obrázky tých chladných a teplých odtieňov a je tam postup, čo máte urobiť, čím máte začať, hej, ako potom postupovať a ako vlastne v tých domácich podmienkach odhadnúť nielen tú svoju farebnú teplotu, ale aj čistotu vašej tváre, čiže to, či ste skôr tlmenejšie alebo čistejšie sfarbené a takisto to, aby ste odhadli celkovú tmavosť vašej tváre, či vám teda pristanú skôr svetlejšie alebo tmavšie farby. A potom je tam taký diagram alebo obrázok, kde vlastne práve podľa toho, že si to otestujete, tieto tri vlastnosti a sú tam na to aj testovacie strany, tak sa zaradíte podľa toho diagramu do nejakého z tých farebných typov, ktorý tomu najviac odpovedá. Hej? Čiže je tam vlastne taký najviac ucelený návod, a pomôcť ma k tej ako keby jasnosti alebo ešte k hlbšiemu porozumeniu vám možno pomôže aj prečítať si tie články na blogu, kde sa vlastne na tú farebnú typológiu pozerám z rôznych uhlov pohľadu. Je tam tých článkov naozaj dosť veľa, takže určite mrknite na www.supervizas.sk. Tak, v tej knihe mimochodom nájdete nielen tie tipy, ako odhadnúť ten svoj farebný typ, ale potom sú tam vlastne, to vám môžem aj ukázať, sú tam aj rozpísané jednotlivé tie farebné typy. Pre vašu predstavu, napríklad toto je chladný zimný typ, čiže je tam popis toho farebného typu plus nejaké ukážky takých typických farieb vlasov, v akých farbách doplnky voliť a vždy na nasledujúcej strane, a tu vidíte, že sú tam práve aj tie farebné vlastnosti toho daného typu. A na nasledujúcej strane nájdete ale aj farebnú paletu toho daného typu. Čiže nájdete tam farebné palety pre všetky tie typy, ktoré v tej knihe spomínam. A to vám môže pomôcť napríklad aj pozorovaním rozdielov medzi tou vašou paletou a tými ostatnými. Vám to môže pomôcť pochopiť tie rozdiely, čím je ten váš farebný typ alebo farebné vlastnosti, čím sú výnimočné, čím sú odlišné od tých ostatných. A vlastne to veľmi môže pomôcť pochopiť, ako hľadať tie farby, ako ich zacítiť v tých obchodoch a ako ich jednoducho rozpoznať.